tutoriálu, jak se stát na Minecraftu hackerem. V popisu videa budete mať toto a toto. Alebo aj toto. Takže v popisu budete mať aj Minecraft. A keď sa vám toto bude páčiť, tak a 3 máme a 3 si dáte túto Transport a potom zapnite iba Minecraft X-kom sa zapínajú hacky a guma. Zrímate a dáte hra víc hráčů, dáte si hociaký server, já si dám tenhle. Tady mám a tady máte, počkej, restart, tak a tady máme ty hacky, když si jich iba takto rozdáte. A už máte hacky. Takže keď sa vám toto video páčilo, nezabudnite zahrnúť like. Keď nie, tak budu smutný. Ale uvidím sa u ďalšieho pokračovania môjho dielu. Čau.